Ahojte priateľa, dneska mi prišla pošta. Nenechám si to na ono, že budem zbierať do tašky a potom to budem ukazovať. No, kamarátka jej poslala, že pamiatka na náš výlet. Keď som bola u nej minulé leto. Z Komárna, samozrejme. No to je super. Výstoroň. Teraz ma hneď nenapadne, čo to je po slovensku. Vodárenská väža, či niečo také. Potom nočné Komárno. No, toto je super. To je nádherné. Akože pre tých, čo to ešte nevideli, je to pre nich už a za tí, čo tam žijú už milión rokov, tak to je už pre nich nezaujímavé. Takže... Tu, kde som bola, by som mohla... Keby som sa dala niekde na stenu, nie na stenu, na skriňu, a k tomu takú fotku, kde som odfotená pri tej fontáne. Potom... Tu pri tejto, ako som odfotená s touto vežou. A tak. A tak, pozeráme. Čo na čo sa pozeráme? Tam, kde sa cez leto sedí pod balkónom. Aké pekné nálepky. Dúfam, že mi ich pošle. Čo je priatelia, tak rozhodla som sa vám natočiť video v tejto prírode, v našom dvore. Ale mňa vidieť nebudete, takže to dám takto. Hneď je to lepšie. A hneď to bude aj lepšie pozrieť. No, máme tu poštu pre teba. Ak sa vám zdalo, že sme to mali aj včera, áno, máte pravdu, bolo aj včera. Máme to prvý neočakávaný, lebo ostatné dve boli očakávané. Áno, máme sirény, pohľadnice. Krása. Štrbské pásmo. Ja chcem ísť sem. Zoberte ma niekto. Potom vám to lepšie ukážem. Ideme na tato. Dúfame, že to nepoškodíme. A máme tu jahodu! Reproduktor! Repráčik! Jahvodkový! Tak. A teraz ide najväčší balíček. Pre moje kozence. Ty volence. Nebudem ich tu skúšať. Dobre, ešte stále natáčame. Zvedavá na tie pláru. To je jedna krabica. Mám čisté ruky. Nádhera. Nádhera! Jemine! Dúfam, že budú...
sa mi to nejak nezdá, ale tak merala som podľa toho, ako to tam majú na stránke. Je to super. Minula som objednala a presne mi pasovali. Reklama pre Axtratext. Tu je čierna. Tak, idú plátky. Plátky. Nemala by som to takto. Jemine! A čo ak budú malé? No ty kokso. Super. Farbička. A spodok, neviem či bude dobrý. Bo tam má len veľkú 48. Najväčšie. Tak dala som to. Možno to nakoniec bude. Možno to nakoniec bude. Tam sa dve anorektičky zmestia. Pardon! Ja si aj zo seba robím srandu. Prečo som tak blbo otvorila toto? Nechápem. No, ideme na fotky. Ideme sa fotiť a tak. Podpsenky a tak. Plavky. Ideme sa fotiť. Nemám to s kým iným. Takže sa majte. Naša záhradočka. Naša bazénička. Ciao. Kokos. No tady není to, to z nej nemáme. A toto máme tiež, ale to dali ako zadarmo. Ahojte priatelia. Dneska je 11. mája. A ide pošta pre teba. Dávno nebolo. A máme tu knihy. 1, 2, 3, 4, 5, 6 knih a jedno zadarmo, ale tu už má. Takže je tu Škandál v lepšej spoločnosti. Som vybral také slovenských spisovateľov. Toto také. To nie je slovenský spisovateľ, ale skutočný príbeh. Som Daniel Stýlovú. Daniel Stýlová, druhá kniha. Keď láska zabíja. Zuzka Šulajová, dievča z minulosti. Ďalšia Daniela Stýlová. A k tomu zadarmo toto. To už mám.
Ahojte priatelia, jahodkovci. Dneska není pošta pre teba, ale nákup pre teba. Kúpila som takéto bublinkové obálky, lebo ich potrebujem. Pre jednu kamarátku, čo som ešte v januári som jej to mala poslať a ešte na, u mňa si dal vyšiť na objednávku jeden z Košíc. Portrét, tak to na tom. Jedno, dve takéto, jedno som zabalila do toho pre Simonku tie náušničky. Potom som kúpila, no to sa dá na tú látku, na čo sa vyšíva a potom vyšívaš, alebo ako sa to, ako to mám povedať. No, proste tak. No, potom minulé, čo bola pošta pre teba, že knihy, tak zase, ale to je, nie pošta, ale to som kúpila v šahách. Roztrhnem tašku. Tak. A stal sa jeden zázrak. Toto, čo som kúpila, to je jednotka a dvojka. Jednotka a trojka. Nemala som dvojku. Môže to, ako budem čítať? A čo neobjavila Zuzka? V šahách mali džentlmena a nepriateľa. A hovorím do keľu, ktoré teraz nemám. Ale mojim kuracím rozumčekom som prišla na to, že nepriateľa nemám. Nepriateľ, to znie tak dvojzmyselne. Možno mám nepriateľa. Možno je niekto, kto ma nenávidí, neznáša. Ako ja niekoho. Potom nová Evita, čo išlo v apríli. A nová Pronská. Som kúpila dve, ešte pre jednu moju tietulienku. To je z tohto nákupu všechno. Ale čo by táto spisovateľka toľko písať? Mohla by napísať niečo aj o mne. Dobre. Veľmi som, či sa mám umyť vlasíka, alebo nemám sa umyť vlasíka. Možno umiem. Dobre, to bolo z dnešných nákupov všetko. Dnes je 15. mája. A to všetko mám čítať. A ja stále kúpujem knihy. Žáho, je to také 3 hrubé. Za 15 euro 1. To si chcem kúpiť. Neviem prečo. Za to, že sú hrubé. Ďalší tvoj zmysel. No čau. Čau, jahvodkovci. Ahojte priatelia. Zuzka pre teba. Ale nie. Hľadal mobil a tam je. Máme tu poštu pre teba. Ocko sa ma pýta, že čo v tom je? To si to prišlo. Hovorím, toho čo nemám veľa. Nemáme veľa doma. Mám za rozum? Žiaľ nie. Ah.
chce mě to tu nechat? Orgasmus. Knihočky jsou do skla. Nezvyšuji takto, ty to umí. Máme tu zajatí hriechu. Že Bavlšíková, Blšáková. Potom tu máme v objatí manžela. Potom Kristýna Pavelková, krehké šťastie. No to bude super. Ako som prekonal sám seba. Štefan Karok. Dominik Dán. List z záhrobia. Mike Spiritualis. Mike Spiritualis. To tak zlacnili na 2 eur, na 3 eurá. Letný knižný žurnál. Dúfam, že tam nebude nič, čo by som potom chcela. Roberta Brinzu by som chcela. Dána si podžičiam od kamarátky. Hľadám chlapa. Taštička. Aká super. Aká superná kokso. Nádherná. Nádherná. Jsem knihu, keby som bola knihou žlúd. Radši knihou žlúd ako jedlo žlúd. No. Dobre. Z tejto pošty je to všetko. Ešte to pochotím. Ešte to pofotím. Takže zatiaľ z tejto pošty všetko. Si to ukážeme zbližšia. Trošku si sa... A ešte by som sedela. Teraz to bude tak odzadu. Chalán, ktorý vynašiel špirita. Viem, že špirita. Dominik Dán, list do záhrobia. Štefan Karak, ako som prežil sám seba. Pokračovanie jednej knižky. Krehké šťastie. Objatí manžela. Zajatí hriechu. No, tieto som si chcela kúpiť v šahách. Tieto tri. Tieto som nemala v pláne. Tak. Ale tak, čo tak. A ešte tu máme tú krásnu knižečku. Kniha v žrout. Kniha žrout. No, to bude na lepšom mieste. Som bola veľmi osvietená. A viete, som taká do sveta. Moc sveta. Moja sveta. Moja sveta žiara je moc sveta. Dobre. Čaute. Ahojte priate, ahojte jahodkovci. No, mám tu nákup pre teba, ale ukážem aj to, čo som kúpila v piatok. Nie, štvrtok som bola v zubárke. Kúpila som si túto jednu topánku. Ale nie.
Má aj pár. A viete, kde bolo? V časopise Eva. Boli v tom aj krajšie, srdiečkové boli, ale tam sa nevedela predavačka dostať, lebo mali zaseknuté a potrebovali sa nejakého opravára to. Potom si kúpila časopis Ema. Lebo tam bola knižka a žiaľ má pokračovanie, takže budem musieť kúpiť novú Emu aj septembrovú. Ale teším sa na tú knižku. No. Ja som aj kvôli papučiam knižkom kúpila tie časopisy. Asi nikto nekupuje. Teraz ideme k dnešnému nákupu. Dneska je 15.7. Boli sme pozrieť starkého nemocnici. Zajtra ho budú operovať. A potom sme skočili do cukrárne na zmrzlinu. Potom sme skočili v Ditúrii. Mamina samozrejme išla do zakázanej zóny. Potom aj ja som išla do zakázanej zóny. A tam zakázaná zóna sa volá Pantarej. Som si niečo kúpila. Aj s touto taštičkou, to je už moja druhá taštička. Tak. Kúpila som si toto. Knihožrút. Notesík. Ja som z toho tak teším. Napíšem si tam tie knihy, čo som ešte neprečítal. A budem si to potom z toho tak vyškodávať. A kedy sa k tomu dostanem, neviem. Potom tu máme... Nie, nebojte sa, nepretočili ste to... Nie je bumerang, že sa to vrátilo. Áno, kúpila som si také dve. Nie, že by som mala toľko veľa kníh, ale kúpila som dve. Potom... Hovorím si, do kabelky si kúpim... Kalendár na rok 2019. Pozrieme sa februárik. Februári, koľko budeš mať dní? 28. Dobre. Potom som kúpila také magnetky. Aj kamarátke k narodení Benina. Aj maminke som kúpila. Ja aj to môžem dať meninám. Ježe, ja len tak to dám. Dám jej to k meninám. Potom si kúpila kamarátka záložky. Také. Také, čo ja viem, ak to tu... Nie, 3D, neviem, čo to je. Priateľ je ten, komu môžeme otvoriť knihu na ktorejkoľvek strane života. Čo ja viem, či tomu chápem. Tak ako chápem. Ale z dnešného videa to bude všetko. Takže majte sa. Nakoniec som zistila, že nákup pre teba to nebolo všetko. Máme tu kraťase. Krátke nohavice, áno. Halsheimka. Sranda, je to Elko. Lebo ja by som potrebovala xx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 
Potom takejto farby. Potom takejto farby. Potom takejto farby. Ani... To mi pripomína video, kde
niekto ukazuje rovnaké veci, len v inakších farbách a potom to video ide rýchlejšie. A to je také dobré, poďte v rovnakých farbách, že chcete. A ešte... Dúfam, že to nie sú také papuče. Minule. Na tášku vravím, že je to kniha. No, že ja som kúpil takéto, neviem kde, a ono sa to celé vyzliekalo znovu. No. Proste do botázky také ponožky. Dobre, dáme to naspäť. Mohla by som skoro urobiť môjmu prehliadku videové. Veľa čo? A to je zvedavý na môj sexy prdenku. Okrem mňa. Ajaj. Celulitidovú. Dobre, to je ozaj všetko z dnešného nákupu. Takže sa majte. Přátelé, máme tu pastu pre teba, no toto jaká novinka. Ne, ty nepôjdeš? Máme tu pastu pre teba. Konečne prišli. Krokca. Keď ja nemôžem. Viete, čo to je? Čarovné Slovensko. Čarovné Slovensko. Staré čísla. Áno. Lebo máme od júna. Asi v decembri 2017 to začali. Tak som to objednala. Napísala. Na e-mail, ako by sa dalo. No. Ide. Oh, bože, ja vidím tú nádheru. Už vidím tú nádheru. Nádhera. To je niečo... Zrejme lepšie. Oh, aké krásne. Vidíte, ako rýchlo ničí to. Zesí. No poď. Ale no. Poď. Aj toto prísla. Aj toto prísla. Že zesí. Áno. Zvedávate aj niekedy aj môj fotky sa mňa. Bože! Ja si to mi zapím na stenu!
keď sa, viete, keď sa povie Štrbské pleso, ja vždy myslím na tú chatu. Vždy tú chatu. Vždy. Áno, chata. Áno, vaše, až ono diváci, chata. Nie hotel. A nie drahý hotel, ale chata. Lacná chata. No, čo si povieme? Áno, si ma sa pozerá, lebo som krásna. Čo ja s tým narobím? Morečku. No, ešte to je nádhera. Dobre, idem si urobiť jednu perfektnú fotečku a budem potrebovať tomu. Zavrdič! Čaute sa, jahvotkou, tisícujte sa! Ahojte, jahvotkovci. Máme tu poštu pre mňa. Prišiel mi balíček od Simonky. A je tu zápisnica o poškodení alebo úbytku na hmotnosti zásielky. Zápisnica napísaná na pošte Zvolen. O poškodení zásielky, nedostatočnom zabezpečení, ktoré bolo zistené dňa 10.8. o 1.25 hodine. Nedostatok zistili názov pracoviska, na ktorom bol nedostatok zistený kartovacie oddelenie. Nedostatok bol zistený za týchto okolností. Nedostatok bol zistený pri triedení poistených listov. Nemám tu nežničky. Ani to neviem otvoriť. Viete, ako som zistila, že poštárka pískala, ale tam musel sa dolu. Ne, ešte rýni neuschol ten vôž. I ten vôž. To bude. Krásna pohľadnica. Jedna lienka, dve lienky. Zuzka má na meninky. V poli rastie slnečnica, pod ňou behá malá cica. Neviem, čo ti tu ešte básiť. Mám všetko... Básiť mám všetko na ich meninám. Ty cola všetko... Jaj, to je tvoja básnička? Nádhera. No. Také vety sú to, čo vôbec som nečakala. Hm.
ty brďo. Kokse, neviem, prečo vás zase mi to vyplo. Tak ideme. Papír. Napíjme vod. To je jahodový oné, lesk na peričí. Ja to je... Hruš! Ty brďo! Lip, gloss... Asi hej. Tu je... ukážka. To nie je ten, čo je ten výruš. Ty vole. Ty vole, ja umrem hneď. To sú nejaké. Ja. Reťaz na krk. Ó, ty brďo. Dobre, ani tu nič není. Odhodíme. Ani tu nič není. Čo to asi je? Netuš. Ešte stále netuším. Všetko, čo je včelku krásne, je oči. No, jaká som škaredá. Jaká som škaredá. Zase mi to vyplo. A kúknite, aká som škaredá. Vidíte? A sme spátky. A sme spátky. Tu vidíme, co... Ale čo sa stalo? No. Ešte toto. A to je... Z meninovej pošty všetko. To je rúž nezmývateľný. On zmývateľný? Ale keď som včera raniekoval chleba maslo lekvár kakao, nezmilo sa. To je vše, přátelé. Co je? To mám přece říct já? Tak to řekni. To je konec.